Ticho, pokoj a krásna príroda, jazero ako stvorené na oddych a rybačku. Hladina sa jemne vlní, slnko presvitá cez stromy a jediný zvuk je spev vtákov a občasné člupnutie ryby. Ideálne miesto vypnúť a načerpať energiu. Toto je jazero pri Dunaji. Tak a sme na mieste. Samozrejme, ako prvé ideme si nachystať naše montáže. Každý má svoju obľúbenú. Niekto ide na klasiku, niekto na helikoptéru. Dáš obratlík, návezec, boilies, podháčik. Všetko musí sedieť. Žiadna fušerina. Boilies nevyberám náhodne. Farba, vôňa, veľkosť. Všetko musí dávať zmysel podľa podmienok a preto som sa rozhodol na prvý prúd dať podháčik boilies Squid Kalamarnica o veľkosti 18 mm od firmy Meus. Možno to vyzerá ako maličkosť, ale práve tieto detaily robia rozdiel medzi výpravou s rybou a výpravou bez záberu. Kým niečo vyveziem, všetko si nachystám do posledného detailu. Krmivo nesmie byť len tak nahádzané. Musí mať hlavu a petu. Základ. Kukurica, repka, pár peliet, trocha prepoleného boilies. Všetko premiešané tak, aby to pod vodou pracovalo, ale neprekrmilo. Nástraha je tam, kde to má dnes jazdiť. Michal si to pekne premyslel. Miesto, zmes, aj guličku. Žiadna náhoda. Montáž je vo vode, ešte si ani nestihol sadnúť. Možno tak 8 minút a píp. Kde to máš? V strede možno. Celkom ďaleko, ale... Divný to je. 5 km. Tak spraví hlavu, vieš, nie? Ona je tam poriadne na tak žiadna. Kamarát. Míka to hlavou. To jak? Niektoré zábery sme museli cenzurovať, pretože neboli vhodné pre maloletých divákov. Aha. No ide ľahko. Počkaj. Takhle som si to zistil. Počkaj, ešte ho neber. To dám veci, nech si nezopačávky točí. Prvá ryba našej výpravy. A to pár minút po vyvezení nástrahy. Super! Koľko pesná ryba. Tak ako sme vášniví rybári, takisto sme aj vášniví kulinári. Keďže chatka disponuje aj grillom, rozhodli sme sa niečo dobre ugrilovať, nech naše bruchá nie sú prázdne. Tá nádherná vôňa grillovaného mäsa. Perfektne prepečené, šťavnaté. Presne tak, ako to máme radi. Práve keď som dojedol posledné sústo a oprášil si ruky, ozvalo sa typické pípanie signalizátora. Záber, zakričal som a v momente som vyskočil zo stoličky. Teraz to bolo len ja, udica a ryba, ktorá rozhodne nemala v pláne sa vzdať bez boja. Ako som mal ja toho oného lisca, myslím. Nedostal som ešte kopanec. Ani ten lisec nekopal vôbec, nie?
Amor zvykne chodiť do boku. A už ho idem dávať hore. No. Počkaj. Nič takto, takto dáš podberak a ty ho pekne hlavou tam navedieš. Není špatný, čo, pohoda. Po chvíli napätia a maximálneho sústredenia som ju konečne dostal na breh. Moja prvá ryba tejto výpravy. Nie najväčšia, nie rekordná, ale pre mňa moment, na ktorý tak ľahko nezabudnem. Radosť, úsmev od ucha k uchu a ten neskutočný pocit, že to stálo za to. Výprava sa týmto pre mňa úspešne začala. Po celom dni pri vode sme sa rozhodli, že si konečne ľahneme a trochu si oddychneme. Ledva sme zavreli oči, zrazu píp, zdolal som krásneho sazana. O 10 minút neskôr, píp, to už mal záber Michal. Záber za záberom, non-stop akcia. Už sme vedeli, že dnešnú noc si neoddychneme a tak sme si povedali, tak nič, dnes sa nespí, dnes sa maká. Ráno pri vode má svoje čaro. Ticho, jemná hmla nad hladinou. Všetko ešte spí, ale my už makáme. Nástrahy smerujú na svoje miesto. Veríme im. Teraz je to už len na rybách. Len čo som vyviezol prvý prúd, začal si pripravovať ostatné montáže. Už sa roztočila cievka ako šialená. Záber. Raňajky pri vode, káva, niečo pod zub a ten najlepší výhľad. Takto chutí ráno. Raňajky ani nestihli vychladnúť. Sedeli sme pri vode, ešte sme dojedali posledné sústa raňajok, keď sa zrazu ozval ostrý zvuk signalizátora. Obaja sme stíchli. Ten tón bol jasný. Michal ani nestihol dopiť kávu. Vyskočil na nohy a bežal k prútu. Prúd sa krásne ohýbal, brzda ticho spievala a bolo jasné, že na druhej strane je pekná ryba. Michal sa len pousmial. Nie je to obor, ale pozri sa na ňo. Čistá krása. Po dlhom čakaní a niekoľkých menších rybách to konečne prišlo. Záber, ktorý už od prvého momentu sľuboval niečo viac. Po pár minútach opatrného zdolávania sa v podberáku objavil nádherný kapor. Hneď som vedel, že tento si zaslúži špeciálnu fotku. Rozhodol som sa, že tento raz to urobím inak. Obliekol som si prsačky, vzal kapra opatrne do podložky a pomaly som vošiel do vody. Chytil som ho do rúk ako profesionál. Aspoň som si to myslel. Usmieval som sa ako na titulku časopisu a v tom prišiel jeho finálny pokus o útek. Našťastie som mal reflex. Rýchly úchop, druhý pokus a kapor bol späť v náručí. Tentokrát už o čosi pevnejšie. Dobre, môžeš ho pustiť. Poďme si niečo povedať o tomto nádhernom mieste. Jazero pri Dunaji sa nachádza v dedine Žitava. Ak sa rozhodneš navštíviť toto miesto, určite nebudeš ľutovať. Jazero ponúka maximálne súkromie, kde celé jazero máš iba pre seba. Jazero disponuje chatkou, ktorá sa nachádza v západnej časti jazera, chránený v tieni pred slnečnými lúčami v letných horúčavách. Pri chatke je postavené veľké mólo a veľká krytá terasa, čo ťa ochráni aj v nepriaznivom počasí. Chatka má kapacitu pre 6 osôb, ďalej sa tu nachádza malá kuchynka, ktorá disponuje základným vybavením, chladnička, mikrovlnná rúra, rýchlovárna kanvica a elektrická platnička na varenie. Na poschodí sa nachádzajú 3 podlahové matrace, čo isto ocenia najviac najmenší návštevníci jazera. Majiteľovi záleží veľmi aj na okolí jazera. Skoro na každom mieste sú umiestnené popolníky pre fajčiarov. Zobudil som sa nie na zvuk budíka, ale na krásny silný záber. V tichu skorého rána ma vyťahol zo spacáku kapor. Po chvíli napätia a súboja som ho mal konečne v podberáku. Silný, zdravý a nádherný kus. Ako by mi prišiel dať rozlúčku s týmto nádherným miestom. Posledný deň sme zobrali rásošky, pípaky, pruty a premiestnili sme sa do zadnej časti jazera. Poviem vám, ani sme nečakali, že tak rýchlo príde záber.
Michal len vyviezol prvú montáž s nástrahou. Do pár minút záber. Tak poďme sa pozrieť spolu, aká ryba sa mu podarila zdolať. Čo odhaduješ, koľko bude mať ryša? 9,5. Čistá, hej? 9,5. 9,5 po odrátaní. Ľahký je. Váha ukazuje 11,80. 11,80. 11,80, čiže 1,3 dole. Čiže? Táto rybačka bola presne tým, čo človek občas potrebuje. Únik od ruchu, od zhonu, od všetkého zbytočného. Len ticho, šum listov, zrkadliaca sa hladina a príroda v celej svojej kráse. Niečo na tom, keď sedíš pri vode, sleduješ vlnky a cítiš, ako sa všetko spomaľuje, je ozaj liečivé. Nešlo ani tak o úlovok, hoci pár pekných kúskov sa podarilo, ale o ten pokoj, ktorý sme tam našli. Slnko pomaly zapadalo, obloha hrala všetkými farbami a ja som si uvedomil, že tieto chvíle sú na nezaplatenie. Čistá hlava, pokojná myseľ a srdce plné vďaky. Príroda má neuveriteľnú silu, stačí jej dať priestor. A ja som si dnes pripomenul, aké je dôležité si takýto čas dopriať. Ďakujeme ti, jazero pri Dunaji.